Dobrý deň, či dobré ránko. Ja som zva, potrebujeme políciu. Sa vlámali do domu, tu hore jak kostol ku Gadžovi. Hej, prosím, ta už? Asi ja nie, ja áno. Nie, nerobím srandu, naozaj. Horvát Rudolf, číslo domu 207, tak o pol jednej som sa vlámal do domu. Rozbil som okno, zebral som liter pálenky. Všetko, tá však. Nie, že do basy, ale tá, keď bude možnosť pôjdem. A keď nie tak, tož pošlite tú políciu. Hej, ja nechcem, aby som mal problémy. Už keď som si spravil tak, aspoň dajak to vyriešime. Dovi. Dobrý deň, či dobré ránko, ja som Zule, potrebujeme políciu. Sa vlámali do domu, tu hore jak kostol, ku Gadžovi. Hej, prosím, tá už asi ja nie, ja áno. Nie, nerobím srandu. Naozaj. Horvát Rudolf, číslo domu 207, tak o pol jednej som sa vlámal. Do domu rozbil som okno, zebral som liter pálenky, všetko. Tá však, nie že do basy, ale tá, keď bude možnosť pôjdem. A keď nie tak, pošlite tú políciu, hej. Ja nechcem, aby som mal problémy. Už keď som si spravil tak, aspoň dajak to vyriešime. Dovi. Dovi. Či si spravil tak, aspoň dajak to vyriešime. Dovi. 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 Či si spravil tak, aspoň dajak to vyriešime. Dovi.